Unesenej študentky nastal ďalší posun. Objavila sa nová svedkyňa, ktorá tvrdí, že záchranára stretla v čase, keď Soňu držal u seba v byte. Ozvala sa až teraz, lebo sa vraj bála. Po tom, čo vyšetrovanie zastavili, ale nabrala odvahu, aby pomohla nielen Soni, ale aj ďalším ženám. Keď súdkyňa poslala záchranára pre nepríčetnosť na psychiatriu, práve to bol ten moment, keď sa svedkyňa rozhodla prehovoriť. Napriek strachu som nabrala odvahu a rada by som pomohla svojou výpoveďou. Robím to pre Soňu a ďalšie ženy, aby už nikoho ďalšieho neohrozilo. Informáciu priniesol portál Aktuality.sk. Žena tvrdí, že hovorila s únoscom presne v tom čase, keď mal študentku po únose vo svojej moci. Svedkyňa kontaktovala Soninho právneho zástupcu. Tá jej výpoveď by vedela dokázať, že ten páchateľ bol v čase spáchania skutku príčetný, pretože s ňou komunikoval. Následne mi dala čestné vyhlásenie, ktoré sama vlastnoručne podpísala, a to som ešte včera zaslal na generálnu prokuratúru, na krajskú prokuratúru v Bratislave a na mestský súd. A žiadal som ich, aby bezodkladne vykonali tento dôkaz. Vami uvádzané podanie dozorujúca prokurátorka zatiaľ nemá k dispozícii, preto nie je možné sa k nemu vyjadriť. Svedkyňa v čestnom vyhlásení uvádza, kedy a kde záchranára stretla, ale aj to, čo jej povedal, je ochotná svedčiť na súde. Keďže ženu ešte oficiálne nevypočuli, nebudeme uvádzať detaily jej výpovede. Právny zástupca verí, že tento dôkaz by mohol rozhodnutie súdu zvrátiť. My chceme len spravodlivosť. My chceme, aby sa táto vec dostala na súd, boli dopočutí znalcovia. Podľa toho už nech súdy rozhodnú, ale nie, aby to bolo zastavené v prípravnom konaní, keď sú tu takéto vážne pochybnosti. A plus je tu kľúčový nový priamy svedok, ktorý môže dokazovať, že v čase spáchania skutku samotný páchateľ bol príčetný. Prvýkrát sa objavili pochybnosti o stave záchranára ešte pred pár dňami. Jeho ošetrujúci lekári z psychiatrie v Ružinove totiž napísali súdu, že nesúhlasia so závermi znalkyne. Pozorovali ho a vyšetrili na klinike v máji tohto roka. Osoba nespĺňa medicínsku indikáciu na poskytovanie ďalšej ústavnej starostlivosti a je dôvodné predpokladať, že dôvod umiestnenia osoby obvineného v zdravotníckom zariadení pominul. Generálnej prokuratúry sme sa pýtali, či dá prípad preskúmať, alebo či si ho prevezme. Poslali nám len všeobecnú odpoveď, že vec je právoplatne skončená a rozhodol o tom právoplatne súd. Unesená študentka a jej právnik sa však nevzdávajú. Avizujú ďalšie právne kroky. Zuzana Ferenčáková,